si chcete zabezpečiť rizika, to znamená uzatvoriť si životné poistenie, prvá vec, čo by tam malo byť, je krytie v prípade smrti. A to by malo pokryť, v prípade smrti živiteľa rodiny by to malo pokryť úvery a potom ten život rodiny aspoň na 1 až 2 roky. Tak by mala byť nastavená tá poistná suma. A ďalej, ako náhle máte dostatočné množstvo aktív, čiže v investíciách alebo v realitách, tak netreba mať takú vysokú poistnú sumu, tam treba znižiť, alebo až taká dôležitá to nie je. Potom je tam riziko invalidita, choroby alebo úrazu. To je aj vec, čo sa často aj reálne v živote deje. Ako náhle vám poisťovňa určí invalidný dôchodok aspoň čiastočne o 40%, tak už môžete dostať aj zo životnej poisťovne, či už dôchodok alebo jednorazovú sumu. Potom som trvá následky úrazu, čiže ťažký úraz, tak treba prerobiť byt alebo treba kúpiť iné auto, tak na to slúžia tieto peniaze. Tam by mala byť nastavená suma, aby to všetko vyšlo. To sú veľmi dôležité rizika a potom sú tam závažné choroby, kde sa vypláca poistná suma v prípade diagnostikovania tejto choroby, či už infarkt, rakovina, rôzne ťažké operácie a vtedy je vyplácaná suma jednorazovo na liečbu. Takže teraz som zhrnul, čo by v zmluve malo byť a také najdôležitejšie. Toto práve teraz točím pri veľkom Innsbruck lese. Dobre, poprosím štít.